Ladislav Mňačko, Ako chutí moc. Je to politicko-karikatúrny román, ktorý zobrazuje praktiky komunistických funkcionárov. Rozpráva o tom, ako sa z bývalého funkcionára a partizána stal bezcharakterný politik a karierista. Kniha najskôr vyšla v zahraničí v anglickom a nemeckom preklade. V románe poukázal autor aj na mnohé deformity socialistického totalitného režimu, napríklad na často nezmyselný, absurdný systém rozhodovania v oblasti politiky, ekonomiky, kultúry, alebo na praktiky tajnej polície. Ústrednou myšlienkou je autorovo presvedčenie o deštruktívnej povahe akejkoľvek totalitnej moci. Upozorňuje, že na moc treba byť pripravený, pretože ak sa niekto stane zrazu mocným, nevie, čo s ňou. Nevie, ako ju správne použiť, a preto môže napáchať viac zla ako dobra. Fotografista Frank prichádza do smútočnej siene, kde sa bude konať 2 dní trvajúca rozlúčka s jedným z najvyšších funkcionárov štátu. Má robiť fotografie pre tlač. Poznal mŕtvého, spomína na to, akým človekom býval, keď ešte bol jeho priateľom, a akým sa stal, keď postupoval do stále vyšších funkcií. Frank ho poznal počas povstania ako veliteľa legendárnej partizánskej skupiny. Vtedy bol ešte odvážny, energický, mal veľkú autoritu. Neskôr sa však začal meniť, stúpal ako funkcionár, ale moc ho zmenila, zdeformovala jeho charakter. Považoval sa za neomylného, v mene triedneho boja zničil a odstránil mnohých ľudí vo svojom okolí, nikomu neveril, bál sa o svoje postavenie. Postupne stratil priateľov, ani Frank sa s ním už nestýkal. Sledoval však jeho kariéru, ako fotograf mal v trezore celú zbierku kompromitujúcich záberov. Funkcionár sa rozviedol, vzal si svoju mladú sekretárku, ale nežili dobre. So synom z prvého manželstva mal veľmi zlý vzťah. Okúsil, ako chutí sláva, moc, peniaze, ale neprišiel na to, že v živote sú aj väčšie hodnoty. Zomrel opustený, stratil nielen česť a tých, ktorí ho skutočne mali radi, ale aj postavenie, nemal už skutočnú moc, pred definitívnym pádom ho zachránila iba choroba a smrť, ešte aj jej príčinu dali zmeniť z urémie na leukémiu, lebo prvá diagnóza nebola dosť dôstojná.